obdobie, kedy človek sa môže obhľadnúť za sebou a istým spôsobom aj bilancovať. Bilancovať obdobie, kedy mal isté predsavzatia, kedy mal isté plány a za 10 rokov môžeme povedať, či tie plány a zámery, ciele, ktoré sme si dali pri vzniku občianskeho združenia FEMAN v roku 2000 naplnili. Isté, že nie všetko, čo pôvodne malo svoje opodstatnenie, respektíve vízie, ktoré sme si v roku 2000 predsavzali, sa naplnili, ale myslím si, že môžeme byť spokojní. Za tých 10 rokov sa nám podarilo nielen stabilizovať naše združenie v rámci mimovládnych organizácií, ale v prvom rade sme priniesli do tohto mesta, do Košíc, na východ Slovenska, oblasť, ktorá síce bola ešte do roku 2000 nie veľmi známa, ale v každom prípade každým dňom nadobúda na istej vážnosti. My sme v roku 2000 začínali Festivalom európskych kultúr, národov a národností FEMAN 2000. Presne, zhruba v takomto období, koncom septembra sme bilancovali prvý ročník, či bol dobrý, úspešný, či sme zvládli to, čo sme chceli. A spomínam si na to, že bol u nás zástupca lužických Srbov, volal sa Pitko Pitkunis, ktorý prinášal sem do Košíc a na východ Slovenska do Malčíc kultúru lužických Srbov. Boli tu na Tyroláci a bolo to také malé zoskupenie priateľov, ktorí majú nielen blízko k folklóru, ale reprezentujú aj národnostné menšiny v Európe. Vtedy kultúra, folklór a menšiny tvorili zhruba 90% našej činnosti. Dnes, po 10 rokoch, takisto menšiny zohrávajú a menšinová kultúra významnú úlohu v našich aktivitách, ale nie sú to len menšiny. Je to sociálna oblasť, je to pomoc postihnutým deťom, je to pomoc venovaná sociálnym domovom, je to pomoc dôchodcom, ale sú to aj oblasti zamerané na cezhraničnú spoluprácu, ktoré pred 10 rokmi sme nerealizovali. My sme úspešne završili minulý týždeň projekt, ktorý sa volá Via Regia, historická vinná cesta, Severné Spišská kapitula. Projekt, ktorý priniesol významné oživenie v oblasti cestovného ruchu. Aj to je nová oblasť, do ktorou sme sa pustili práve na základe našich doterajších skúseností, ale aj na základe požiadaviek, ktoré priniesol nielen trh, ale aj nové možnosti. Nové možnosti tým, že Slovensko vstúpilo do Európskej únie, Slovensko sa stalo súčasťou krajín Európskej zóny, Slovensko prijalo euro a samozrejme s tým prišli aj nové úlohy, nové možnosti, nové trendy a nové vízie. Po 10 rokoch môžeme povedať to, že Združenie FEMAN prinieslo nielen národnostnú kultúru európskych národov do Košíc, ale prinieslo aj nové prvky, ktoré by sme v ďalšom období, v ďalších 10 rokoch radi rozvíjali. Je to už ako spomínaný cestovný ruch, je to aj naša vízia vzdelávacieho centra vo východnej Európe, ktoré nazývame Európsky dom Spišská kapitula, ktoré sa začalo budovať a nie je ešte u svojho konca. Je to oblasť, ktorá sa venuje zrakovo postihnutým deťom, pretože v tejto chvíli realizujeme projekt Tmavo-modrý svet, svet slabozrakých a nevidiacich. A sú to noví partneri, noví ľudia, nové oblasti, nové možnosti. Ako hovorí názov nášho projektu z roku 2005, Starí susedia, nové možnosti. Bol to projekt zameraný na cezhraničnú spoluprácu z východného Slovenska a západnej Ukrajiny. Dnes, respektíve v piatok, máme také spoločenské stretnutie a pozvali sme partnerov, hostí, sympatizantov, podnikateľskú oblasť, ale aj tých, ktorí za tých 10 rokov prišli s nami nie len do kontaktu, ale ktorým sme aj pomohli. Ja som veľmi rád, že v piatok do obedu práve ten náš deň 10. výročia štartujeme kvapkou FEMANu pre Národnú transfúznú stanicu. Aj jej sme pomohli, aj tam sme boli ako FEMAN účastní formou kamionov pomoci, ktoré sme dotiahli do Košíc. Aj tam sme pomáhali a myslím si, že každý jeden z nás môže tomuto sviatku prispieť tým, že príde darovať krv pre NTS-ku, pre Národnú transfúznú stanicu. No a samozrejme večerné stretnutie, ktoré prináša taký prierez našich aktivít, prierez našej činnosti 10-ročnej a prináša aj ľudí, ktorí za tých 10 rokov prišli s nami do kontaktu. Ja sa veľmi teším a naša práca je istým spôsobom len zrkadlom spoločnosti a zrkadlom potrieb, ktoré potrebujeme tu realizovať a
tá menšinová kultúra, menšinová problematika, národy a národnosti nielen v Košiciach, ale aj v Európe budú aj naďalej v ďalšej desaťročnici takým prvkom a základným kameňom našich aktivít. K tomu chceme priložiť ešte sociálnu oblasť, k tomu pribudne Európsky dom Spišská kapitula a samozrejme oblasť, ktorá posledné 2 roky tvorí gro našej činnosti, a to je cezhraničná spolupráca na východnom Slovensku a na zakarpatskej Ukrajine. Hovorí sa, že nie je lepšie ako mať dobrého suseda. A keď máme dobrého suseda, tak mali by sme sa nielen o neho starať, ale aj si navzájom pomáhať. A ja som rád, že sme práve na Ukrajine našich takých partnerov, ktorými môžeme do budúcna počítať. O to by som bol rád, ak by sa nám projekty, ktoré sme si predsavzali, do ďalšej 10-ročnice vydarili a samozrejme priniesli nové oblasti, ktoré sú pre nás potrebné, či už je to tvorba nových pracovných príležitostí alebo oblasť pomoci znevýhodneným skupinám, a myslím si, že ak to sa nám podarí a budeme zdraví a dožijeme sa ďalšej 10-ročnice, tak budeme spokojní a môžeme povedať, že sme dosiahli to, čo sme si v roku 2000 predsavzali. Ďakujem.